Astronómovia idú skúmať anomáliu, ktorá vyzerá ako mimozemská štruktúra. Ak budete mať vesmírne šťastie, uvidíte drobnučké pobliknutie. Presne takto objavuje kozmické observatórium Kepler exoplanéty pri ďalekých hviezdach. Sleduje, kedy a ako sa zmenší jasnosť hviezdy, ktorú z nášho pohľadu prekryl kotúč planéty. Vedci však pri hviezde KIC 846285 narazili na obrovskú anomáliu. Aj keby totiž okolo tohto Slnka prechádzalo niečo veľké ako Jupiter, hviezda by oslabla o zhruba 1%. Anomália v dátach však ukazovala menej svetla až o 22%. A nielen to, tieto údaje boli navyše čudne nepravidelné a rozhádzané. Vedci zatiaľ hovoria o obrovskom roji exokomét, no jedno vysvetlenie je ešte zaujímavejšie. Nejako takto by totiž mohla vyzerať obrovská mimozemská štruktúra. Astronómovia preto týmto smerom plánujú nasmerovať svoje radioteleskopy a my sa snáď na budúci rok dozvieme, čo objavili.